A uh, takže dnes je deň Valentína, Valentínsky deň a uh, uh, ani som si to najprv neuvedomil už niekoľko dní dozadu, cítil som, že je dobré, aby sme hovorili dneska o manželstve a až dnes ráno som si uvedomil, že je akurát aj Valentínsky deň, takže na Valentínsky deň máme špeciálnu tému, ktorú vám pre nás pripravil, budeme hovoriť o manželstve. A určite je to veľmi dôležitá téma aj v týchto dňoch z viacerých dôvodov. Jeden je ten, že táto korona kríza mnohým ľuďom neprospieva, pretože o mnoho viacej času sú nutení tráviť spolu, ako boli naučení, ako boli zvyknutí. Niekomu to prospieva, niekomu nie minule, že budú im brániť Ženica. A skutočne v dnešnej dobe, keď pozrete tú svetovú agendu, tak ako je podávaná, tak opäť je tu obrovský tlak a obrovský útok na manželstvo. Boli 4 roky, ktoré už sa ale skončili. Po, neviem, po 6. novembri, či kedy bol ten deň, boli 4 roky, kedy ten konzervatívny prúd znovu mal obrovský priestor vo svete, ale progresívny svet nechce tento konzervatívny pohľad na život a práve preto znovu je obdobie, kedy aj zo strategických dôvodov, z duchovných dôvodov ako súčasť duchovného boja bude dôležité, aby sme hovorili o manželstve a o pravdách vzťahujúcich sa na manželstvo. A, a, ináč je to veľmi vzrušujúca téma, je to veľmi vzrušujúce posolstvo a aj veľmi dôležité, pretože a, pokiaľ ľudia správne pochopia túto tému, ľudia, ktorí ju správne pochopia, Kopia, tak myslím si, že nikdy by nevymenili manželstvo za nič iné, čo tento svet im môže ponúknuť. Na druhú stranu, práve preto, že ľudia vnímajú veľa zlyhaní v tejto oblasti a mnohí sa stretnú so zlyhaním a necítia alebo nevidia až tak veľkú možnosť pre funkčnosť manželského vzťahu a manželského života. Práve preto mnohí o tom hovoria tak, ako desiatí zvedovia, ktorých Mojžiš vyslal, hovoria o tých o tom, že není možné, aby manželstvo prežilo aj tretie tisícročie, pretože v tom vidia veľmi veľa problémov, zažili veľa sklamaní, veľa bolesti, veľa zranení. A aj preto ja verím, že to je jeden z ďalších dôvodov, prečo je dôležité, aby o tejto téme sme hovorili, pretože Boh stvoril manželstvo na požehnanie. Amen. A absolútne som o tom presvedčený, že je to súčasť Božieho plánu, je to Božia vôľa. Takže aby sme nebrali veľa času, poďme hneď, skočme na to miesto, ktoré je absolútne kľúčové, je absolútne dôležité. Poďme do knihy Genezis, do druhej kapitóny, kde Božie slovo hovorí o stvorení muža a o stvorení ženy. A už samotná táto myšlienka je absolútne dôležitá, pretože ani ľudia, ani Adam, ani Eva, ani prví ľudia sa nevyvinuli, ale boli stvorení. Pokiaľ by sa vyvinuli, tak to znamená, že sú dielom náhody a existuje obrovsky veľa alternatívnych prístupov k životu a obrovsky veľa alternatív, akým spôsobom sa veci môžu vyvinúť, pretože dneska progresívne myslenie hovorí ľuďom, tí zastanci progresívneho myslenia hovoria, že preto manželstvo patrí do minulosti, pretože to je prežitok a evolúcia ide ďalej, pokračuje ďalej a dneska, ak v minulosti manželstvo bolo vhodno alternatívou pre život, tak budúcnosť znovu priviedla ďalší vývoj a dneska už musia byť iné formy spolužitia, pretože manželstvo je evolučný prežitok. A, a dneska treba ísť niekde ďalej a posunúť sa ďalej od tradičného vnímania a chápania rodiny. A práve tento konflikt, tieto myšlienky vôbec nevychádzajú z, nejakého, z nejakých vedeckých faktov, vôbec nie sú založené na, na skutočných nejakých vedeckých bádaniach. Tieto myšlienky vychádzajú zo svetonázoru. Vychádzajú z toho, ako ľudia chápu samých seba, akým spôsobom chápu tento modernie, akým spôsobom chápu svoj pôvod, akým spôsobom vnímajú Zem, akým spôsobom vnímajú existenciu života na Zemi a všetky tieto veci. A práve preto poďme tam, kde to všetko začalo, pretože Tuna nie je počiatok vývoja, Tuna je stvorenie. Amen. Pretože svet sa nevyvinul, svet bol stvorený. Ľudia sa nevyvinuli, my sme sa vyvinuli vnútri tiel našich matiek, ale prví ľudia boli stvorení Bohom. A aj to, že my sme sa vedeli vyvinúť, bolo následkom stvorenia, pretože Boh takým spôsobom stvoril svet. A pozrime sa na to, aký záznam nám o tom dáva Božie slovo. Ľudia hovoria, že my nevieme, ako to bolo. Nikto nemôže vedieť, ako to bolo. Ale je dobré práve preto spýtať sa Boha a pozrieť sa do Božieho slova, pretože Boh stvoril všetko, Boh stvoril nebesia, stvoril zem a on vie, ako to bolo. Nevedia to iba tí ľudia, ktorí nechcú uznať existenciu Boha, nechcú uznať to, že veci fungujú nie ako vec náhody, ale celý život nás učí, že svet a život funguje ako príčina a následok. Teda aj na počiatku musela byť príčina, to nie je náhoda. Dnes je možné prečítať veľmi veľa takých uh, v úvodzovkách vedeckých článkov, kde hovoria, že to je obrovský zázrak, že až do dneska prežil život, že do dneska prežil ľudský život tu na, na Zemi, pretože hovoria, že toľko meteoritov a rôznych uh, uh, ničiacich potenciálne život ničiacich fenoménov pôsobí v univerze, vo vesmíre, v okolí, aj na Zemi a aj v širších globálnych meritkách, uh, ako sa tý, čo sa týka vesmíru a ďalších vecí, že to je obrovské dielo náhody, že toľko, také dlhé obdobie vedel prežiť život na Zemi. A skutočnosť je úplne iná, že to nie je dielo náhody, to sa nestalo náhodou, to sa udialo preto, pretože Boh mal plán s touto zemou. On je stvoriteľom nebies, je stvoriteľom zeme, je stvoriteľom človeka a pokiaľ Boh by v tom nezadržal svoju ruku, nenechal by svoju ruku v stvorení, tak stvorenie samozrejme by neprežilo. A keď, nastal, keď by nastal ten deň, že Božia ruka bola by stiahnutá zo stvorenia, tak stvorenie ďalej by nemalo budúcnosť. Takže pozrime, čo Biblia nám hovorí o stvorení človeka. Nebudeme teraz hovoriť o stvorení nebies a zeme, ale o stvorení človeka. A budeme čítať, znovu poviem, v druhej kapitole Genesis od 21. do 24. verša. A hospodin Boh dal, aby padol na Adama tvrdý spánok a zaspal a vzal jedno z jeho rebier a na jeho, miesto, jeho miesto zavrel mesom. A hospodín Boh vybudoval rebro, ktoré vzal z Adama v ženu a doviedol ju k Adamovi. A vtedy povedal Adam, toto je už teraz kosť z mojich kostí a telo z mojho tela a táto sa bude volať mi ženou, lebo táto je vzatá z muža. Preto opustí muž svojho otca a svoju mať a bude lnúť k svojej žene a budú jedno telo. Amen. Toto je správa ktorú Boh nám povedal o stvorení Adama a Evy. Pardon, pozrime ešte aj 20. verš, pretože tam to celé začalo, aká bola myšlienka, prečo Boh stvoril Evu vedľa Adama. A Adam človek dal všetkým zvieratám mena, každému hovedu a nebeskému vtákovi a celé, každému zvieratiu polnému, ale Adamovi sa nenašla pomoc, ktorá by bola bývala jemu roveň. Amen. A Božie slovo tu hovorí o, o tej myšlienke, ktorú Boh mal, prečo vôbec vzniklo manželstvo, prečo vznikla tradičná forma rodiny muž a žena. Pretože videl, že Adam sa sám v živote trápil. Videl to, že jeho životný potenciál nevedel naplniť bez toho, aby mal niekoho po svojom boku, aby mal po svojom boku konkrétne ženu, nie niekoho alebo niečo, ale aby mal ženu po svojom boku, nevedel naplniť svoj životný potenciál, nevedel by sa rozvinúť do toho stavu, v ktorom mal byť. Preto, že Boho videl, že skutočne Adam veľmi sa trápi sám o sebe, práve preto rozhodol sa, že stvorí po jeho boku takú bytosť, aby bola po jeho boku, ktorá mu bude na pomoc, aby mu pomohla, aby stal sa tým, kým sa má stať a aby mu bola na roveň, aby mu bola rovná, aby, sa stála, aby mu bola rovnocenným partnerom, ktorý vie stať po jeho boku. Ale treba si všimnúť, že už na počiatku Boh skutočne toto videl, že na to, aby Adamov potenciál sa vedel rozvinúť a aby Adam mohol naplniť svoje povolanie a svoje úlohy, ktoré v živote mal, potreboval pomoc potreboval, aby mu niekto pomohol. A keď niekto tieto veci vie pochopiť, tak poviem vám, že do veľkej miery už vie pochopiť manželstvo a vie pochopiť to, že aký je účel manželstva, prečo je manželstvo tak dôležité a prečo oplatí sa za to bojovať a budovať manželstvo, pretože v dnešnej dobe veľakrát vidím, že mladí ľudia vstúpia do manželstva a aj v cirkvi to vidím, že mladí ľudia vstúpia do manželstva a keď po krátkej dobe Objavia sa rôzne problémy v manželskom živote, objavia sa určité problémy, pretože to je prirodzené, že nastanú, tak sú z toho veľmi sklamaní, že s veľkými ideálmi išli do manželstva a prišli na to, že v skutočnosti žiť v manželstve není až také ideálne, ako si predstavovali. A na to by som rád povedal, že aj manželstvo treba chápať tak, ako stavbu, pretože človek, každý človek, každé manželstvo, každá dvojica má potenciál vybudovať také manželstvo, o ktorom Božie slovo hovorí, že ich dni, ich dni na zemi môžu byť ako dni nebies na zemi že ich život a ich domov sa skutočne môže stať nebom na zemi. Na druhú stranu, pokiaľ sa to nepodarí, a vieme aj o mnohých prípadoch, ktorých sa to nepodarilo, tak vedia byť aj tým opakom, vedia sa stať aj peklom tu na zemi. A sú takí ľudia, ktorí skutočne uh, uh, je to smutné, ale sú ľudia, ktorí tak zle vidia svoj život, že hovoria, že podľa nich už toto je peklo. Keď s nimi rozprávame, stretolili sme sa s tým, keď sme ľuďom kázali evanienium a hovorili sme im o väčšnosti, o, o nebi a o pekle, hovoria, že podľa nich peklo je už tu na, na zemi. A musím im povedať, že priatelia, nebuďte naivní, peklo je ďaleko horšie. <laughs> Ak si myslíte, že toto je peklo, tak ešte ste nič neokúsili. Ale to neznamená, že diabol by nevedel ničiť životy ľudí. A manželstvo práve preto, že ho stvoril Boh, práve preto diabol si ho zobral za jeden z obrovských cieľov ktorý chce zničiť, pretože všetko, čo Boh stvoril, diabol snaží sa prevrátiť a snaží sa zničiť. Manželstvo je toho obrovským príkladom. A keď niekto chce teda vstúpiť do manželstva, musí pochopiť, že pokiaľ je ochotný na tom pracovať, každý, kto je ochotný na tom pracovať, aby jeho manželstvo bolo dobré, každý, kto je ochotný pracovať na tom, aby vybudovali jedno dobre fungujúce manželstvo, dobre v harmonicky fungujúci domov, harmonicky dobre fungujúcu rodinu, kto je ochotný do toho investovať, kto je ochotný toto budovať, tak Boh ho požehná a podarí sa mu to. Ale to nie je samo o sebe. Tak ako nič v živote nepríde samo od seba, nepadne len tak z neba na zem, práve preto je dobré, aby aj kresťania tieto veci chápali, aby sme neboli naivní. A medzi židmi veľakrát robia si vtipy, tí sekulárni židia, svedskí židia, robia si vtipy z tých ortodoxných alebo z tých náboženských židov. A medzi nimi sú aj také komunity, ktoré sú veľmi liberálne, čo sa týka intimného života pred manželstvom, ale sú aj také, ktoré tak o tom hovoria, ako znovuzrodení kresťania. Hovoria, že pred manželstvom nemá, nemá byť intimný život dvoch ľudí pred manželstvom, pretože Boh hovorí, aby učili sa spoločne vytvoriť jednotu v iných oblastiach a intimná oblast je určitým vrcholom toho vzájomného spolužitia a vzájomného seba poznania. A veľakrát sa stane, keď ľudia toto predbehnú, že potom už ťažko hľadajú cestu k sebe, pretože to, čo malo byť vrcholom, čo malo byť uh, absolútnym vrcholom ich vzájomného sprínutia, to uh, zoberú na začiatku a potom už strácajú o seba záujem, cítia, že už ten človek není pre neho až taký zaujímavý, pretože intimná oblasť bez toho, aby ľudia vzájomne sa poznali v duševnej rovine, aby stali sa skutočne blízkymi priateľmi, aby hľadali cestu porozumenia, nie je ničím iným, ako iba naplnením chtíča a chvíľkového potešenia. Ale pokiaľ je to zasadené do jedného dobre fungujúceho vzťahu a dobre fungujúceho života, tak je to obrovské požehnanie a je to niečo, čo vie ľudí naplňať a robiť šťastnými celý život. Pokiaľ tieto veci ale nie sú dobre, dobre, nastavené, tak to spôsobuje samozrejme obrovské problémy. A v týchto židovských komunitách, ktoré sú také veľmi konzervatívne, tak tí sekulárni židia si z nich robia srandu. A raz jeden z prievodca v Izraeli nám hovoril vtip o takejto dvojici, ktorá bola z konzervatívneho života a vedeli iba toľko, že dvaja ľudia, dvaja mladí ľudia mali by sa zobrať, a keď sa zoberú, tak výsledok ich manželstva sú deti. Ale nič viacej o tom nevedeli. A preto si s nich robia srandu, že sú naivní a tak ďalej. A hovoril nám taký vtip, že dvaja mladí, presne z takéhoto prostredia, kde nikdy o ničom nepočuli a všetko pre nich bolo obrovské tabu, všetky veci týkajúce sa intimného života sa zobrali a vstúpili do manželstva. A po pol roku prišli za rabínom a hovoria, že rabí, že tuto niečo nie je v poriadku, nejako to nefunguje. My sme sa zobrali už pred pol rokom, spolu spíme na jednej posteli a doteraz nemáme dieťa. <laughs> a skutočne niekedy ľudia takto to chápu, ako keby samo od seba veci išli. Samozrejme oni si z nich robia srandu. A pretože ale aj kresťania a aj nekresťania veľakrát sú takí naivní, lebo myslia si, že tým, že vstúpili do manželstva, že tým už naplnili všetko a okamžite to má dobre fungovať. Ale pravda je taká, že bude to dobre fungovať, keď ty si ochotný do toho investovať. Amen. Pretože investícia prinesie výsledok. Amen. Aj spolu to môžeme povedať. Investícia priniesie výsledok. Tak, ako vo všetkých iných oblastiach, rovnako je to aj v manželstve, aj vo všetkých iných rovinách. A poprosím vás, poďme teraz do prvého listu Timoteovi, pretože pokiaľ dvaja ľudia vstúpia do manželstva, tak ja každému odporúčam na základe mnohoročnej jej praxe a na základe aj toho, že sám žijem v manželstve už veľa rokov, aj na základe toho, že mám za sebou veľmi veľa pastoračných rozhovorov, čo sa týka tejto oblasti a dobre poznám aj Božie slovo, je dôležité, keď dvaja ľudia chcú vstúpiť do manželstva alebo keď sa obrátia a znovu zrodia, v každej oblasti života je dôležité obnoviť svoju mysel Božím slovom aj v oblasti rodiny. A hneď vám poviem prečo, Zažil som aj takú situáciu, kde dvaja mladí, e, dobre, pozitívne naladení ľudia rozhodli sa vstúpiť do manželstva. A keď sme s nimi mali rozhovor pred vstupom do manželstva, ten manžel strašne nás presviečal jednou vecou. Hovorí, že on v podstate ani nepotrebuje, aby niekto s ním rozprával o týchto veciach. Tým nehovorím, že potreboval mňa, pretože my potrebujeme Boha. Nepotrebujeme v prvom rade ľudí, potrebujeme Boha. Ale on hovorí, že on má v týchto Všetkých jasno a mne vtedy zasvietili všetky kontrolky, lebo hovorí, že on vyrástol v rodine, kde pre neho otec bol takým príkladom, ktorý, z ktorého si zobral všetko ponaučenie pre celý život. A v skutočnosti bolo to tak, že po asi niekoľkých mesiacoch už manželstvo bolo úplne hore nohami a asi po dvoch rokoch alebo po neviem akej dobe sa rozviedli, pretože hoci aký dobrý základ niekto dostane v rodine, ak má niekto to šťastie, že mal dobrý príklad u svojich rodičov, predsa, keď sme sa znovu z rodiny, Božie slovo hovorí, že základ je treba hľadať v Božom slove. A manželstvo, keď niekto chce pochopiť a chce, aby manželstvo dobre fungovalo, musí ísť priamo ku zdroju a najlepším zdrojom je Božie slovo. Amen. Najlepším zdrojom pre každú oblasť aj pre fungovanie manželstva je Božie slovo. A vďaka Bohu, ak niekto aj predtým vedel nejakým spôsobom dobre fungovať, ale aj rodinu je treba pochopiť v o mnoho širších kontúrach, pretože spolužitie medzi mužom a ženou je síce dostatočne komplikované aj samo o sebe. A aj Apoštol Pavol o tom hovorí, že to je tajomstvo. Budeme to za chvíľu čítať, že hra tajomstvo vám hovorím, keď hovorí o manželstve, lebo skutočne manželstvo je jedno obrovské tajomstvo. A viete, že je veľmi veľa vtipov, veľmi veľa vecí, ktoré o tom by sa dalo rozprávať, ako ľudia toto vnímajú, pretože to, že dve tak rozdielne bytosti, ako je muž a žena, že vedia žiť vedľa seba, vedia existovať vedľa seba, že vedia vystáť jeden druhého a tak ďalej, to je skutočne obrovské tajomstvo. A veľakrát je to tak, že starší muži mladším mužom dávajú rôzne rady a tí starší muži, keď mladší sa ich pýtajú, že ako mám porozumieť svojej manželke, tak on mu hovorí, že o to sa ani nesnáš, lebo to sa nedá. A ja som niekde uprostred medzi tým mladším mužom a starším mužom a môžem povedať, že presne to tak je. Že nedá sa tomu porozumieť, ale dá sa v tom žiť a vie to dobre fungovať. Pretože mužský mozog je úplne iný, ženský mozog je úplne iný. Ale nemáme čas teraz sa tým zaoberať. Ale pokiaľ budeme nasledovať Božie Slovo, budeme nasledovať jeho rádu tak veci budú fungovať. Pretože je to zaujímavé, že Boh do nás vložil aj také intuitívne schopnosti, že a manželstvo je o tom, není v prvom rade o poučkách, pretože nedajú sa nabiť rôzne poučky do hlavy, ako funguje manželstvo, ale keď skúmame túto tému v Božom slove, Božie slovo vie oslobodiť v našom duchu takú intuitívnu schopnosť skrze Svetého ducha, že keď naučíme sa tieto veci nejakým spôsobom vyhodnocovať na základe tých intuitívnych vnemov, ktoré sú v našom vnútri, dá sa vytvoriť dobre fungujúci život a dobre fungujúce manželstvo. Amen. Ale nie je to iba telesná záležitosť, nie je to iba intelektuálna záležitosť. Dokonca poviem vám paradox, že, a to nechcem zase nikoho sa veľmi dotknúť, ale veľakrát obyčajní ľudia vedia mať harmonickejšie vzťahy ako extrémni intelektuári, ktorí si myslia, že majú patent na všetko. Veľakrát ich schémy myslenia sú natoľko komplikované a nepoužiteľné a sú natoľko ťažkými ľuďmi, že v ich blízkosti nevie nikto prežiť. A naproti tomu jednoduchí, obyčajní ľudia, ktorí, nehovorím, že hlúbi, pretože je aj niečo ako sedliacký rozum alebo chochmez, obyčajní, jednoduchí ľudia, ktorí niektoré veci pochopia intelektuálne, niektoré veci pochopia intuitívne, ale naučia sa spojiť tieto dve veci dohromady, veľakrát prídu na to že ako veci fungujú, pretože sú veci, ktoré sa nedá naučiť intelektuálne, musí ich človek začať chápať intuitívne na základe tých vnútorných popudov. A napríklad šport je toho obrovským dobrým príkladom. Šport sa nedá pochopiť hlavou. Dajú sa pochopiť určité pravidlá, dajú sa pochopiť určité techniky, ale predsa šport práve preto, že veľmi rýchlo človek musí vyhodnocovať rôzne informácie a zmyslové vnemy, ktoré k nemu prichádzajú. Väčšina veci urobí úplne intuitívne a čím je v tom ľahší, čím je takou ľahšou osobnosťou, čím intuitívnejšie sa vie správať, tým vie správiť prefikanejší ťah, aby obehol svojho protivníka alebo aby ním zvýťazil, alebo proste či už stredil gol, alebo dal mu nejakú ranu, alebo niečo. Pretože čím viacej sa človek na to sústredí, že svojou hlavou to vie výhodnotiť, chce vyhodnotiť, tým sa stáva ťažkopádnejší a ťažšie to funguje. A v prírodzenom živote sú rôzne takéto situácie, ktoré práve je treba vyhodnocovať aj intuitívne a spolužitie dvoch ľudí. Veľakrát si je presne o tomto a veľakrát funguje nie na základe rôznych schém a sú dobré rôzne princípy, keď ich nasledujeme, ale do toho musí byť vložené aj srdce človeka. Aj jeho intuícia. Amen. Takže pozrime, čo nám Božie slovo hovorí. Prvý list Timoteovi hovorí úplne jednoduchú vec. Hovorí, že každé Božie slovo, a viete, že Božie slovo v prvom rade má cieľ zasiahnuť srdce, nie je mysel má ten cieľ, aby padlo do nášho srdca, aby vypôsobilo, tak sa dostalo do nášho vnútra, pretože keď Božie Slovo má niekto iba v hlave, tak sa stane zákonnícky. A zákonnícky ľudia sú veľakrát najväčší nepriatelia Svätého Ducha, veľakrát sa stanú najväčšími nepriateľmi slobody a stanú sa najväčšími nepriateľmi pokroku. Ale ľudia, ktorí dostanú Božie Slovo do svojho srdca, tak tie princípy vedia žiť úplne prirodzene, skoro by sa dalo povedať až podvedome, pretože sú vpísané v ich srdci a o mnoho ľahšie vedia intuitívnym spôsobom sa zasprávať a neprekročia Božie slovo, pretože ono je v ich srdci. A tá múdrosť srdca je o mnoho väčšia, je o mnoho silnejšia a pre život dôležitejšia. Nechcem povedať, že intelektuálna zdatnosť není dôležitá, ale múdrosť srdca je dôležitejšia. A preto pozrime 2. list tesalonickým, pardon, tesalonickým, tretiu kapitolu, 16. a 17. verš, čo nám hovorí. Tu je napísané druhý list Timoteovi, pardon, druhý, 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 druhý Timoteovi, tretia kapitola, 16. a 17. Každé písmo, vdýchnuté Bohom, je aj užitočné na vynaučovanie, kárhanie, naprávanie, na výchovné káznenie v spravodlivosti aby bol človek Boží dokonaný, ku každému dobrému skutku pripravený. Amen. Pozri sa dobre, je vhodné Božie slovo, ktoré vdýchol Svätý Duch, ktoré je vdychnuté Bohom, je v ňom, je v ňom vanutie Svätého Ducha, pretože nie je iba samotné písmo je dôležité, ale je dôležité Božie slovo. A Božie slovo nie je iba písmo samotné. Božie slovo je písmo, v ktorom je život svetého ducha. A samozrejme, o tomto veľa by sa dalo polemizovať. Ale aj minule som to hovoril. Napríklad na púšti, keď diabol pokúšal pána Ježiša, citoval mu písmo, citoval mu Bibliu, ale nehovoril Božie slovo. Pretože diabol nevie hovoriť Božie slovo, pretože Božie slovo je pravda a všetko to, čo diabol hovorí, je klamstvo. Teda, keď niekto prekrúca písmo, nehovorí Božie slovo ale hovorí lož a klamstvo. Môže citovať písmo, ale bude hovoriť lož a bude hovoriť klamstvo. Diabol takisto vedel citovať písmo. A práve preto tu je napísané, že každé slovo vdýchnuté Bohom. A to ukazuje na to spojenie písma a Svetého ducha a hovorí, že je vhodné, aby tak v nás pracovalo, aby Boží ľud, Boží ľudia, teda aj ty, aj ja, aby sme sa stali dokonanými, ku každému dobrému skutku pripravený. Teda Božie slovo nás vie pripraviť aj na manželstvo. Amen. Povedz, Božie slovo má vie pripraviť na manželstvo. A poviem vám, že prečo je to tak dôležité, pretože normy, ktoré dáva Boh, sú o mnoho vyššie ako normy, ktoré majú ľudia. Ja mám vo veľkej úcte svojich rodičov, predpokladám, že aj vy, keďže ste kresťania a písmo nám to hovorí, že ctí svojho otca a svoju mať, aby si dobre a dlho žil na zemi. Ale musím vám povedať, že bez ohľadu na to, či niekto mal kresťanských rodičov, ten mladý muž, ktorého som pred chvíľou spomínal, on vyrástol v kresťanskej rodine. A myslel si, že práve preto dostal taký príklad, ktorý je hodné nasledovať. Ale musíme povedať, že on už svojim správaním seba dosť diskvalifikoval tento človek, pretože my musíme vedieť, že my nasledujeme majstra. Aj deti je najlepšie, keď prídu do toho bodu, kým sú menšie, samozrejme napodobňujú svojich rodičov, ale po určitom bode musia prísť, vo určitom bode svojho vývoja, musia prísť do toho bodu, že už nenapodobňujú svojich rodičov, ale chcú nasledovať majstra pretože my nasledujeme majstra. Amen. Učeník je ten, kto nasleduje majstra. A práve preto o manželstve je treba rozmýšľať nie na základe príkladov, ktoré vieme dostať vo svete, nie na základe rôznych hollywoodských hviezd, nie na základe toho, ako vidíme, že fungoval, funguje život u rôznych párov showbiznisu, pretože tam je veľmi málo ľudí, ktorí sú hodní nasledovania. Nehovorím, že nie sú, sú tam kresťania a niektorí sú veľmi konzervatívni, hodnotoví ľudia, ale my aj tak nasledujeme nebeský, nebeský vzor, my nasledujeme majstra pána Ježiša Krista. A preto Apoštol Pavol, keď hovorí o manželstve, nehovorí, že ak si mal dobrých rodičov, tak kopíruj ich, ale hovorí, aby my sme pozorovali na vzťah, ktorý je medzi Ježišom a medzi cirkvou, pretože to je najideálnejší obsah, aký človek môže nájsť, najideálnejší obraz, aký môžeme mať pred sebou, je ten vzťah, ktorý je medzi nevestou a medzi ženíchom. A pozrime, nájdime list Efeským, 5. kapitolu, tu sa o tom hovorí, tu Apoštol Pavol o tom hovorí, a niekto môže namietať, že ako Apoštol Pavol, ktorý sám žil bez manželky, viete, že Apoštol Pavol hovorí, že on mal od Boha tento dar, dostal od Boha tento, tento dar, čo má veľmi málo ľudí v živote, aby prežil aj bez manželky. A keď o tom hovoríme, dnes samozrejme je veľmi veľa múdrých ľudí, ktorých hneď môže napadnúť, že preto aj ja som sa rozhodol, že nikdy sa neužením, stačia mi milenky. <laughs> <laughs> Ale Apoštol Pavol nie, že žil bez ženy a mal milenky. Apoštol Pavol žil bez ženy a žil pre pána. Jeho celú svoju energiu, všetko to, čo mal, investoval pre pána a investoval pre Božie dielo a pre Božie kráľovstvo a neinvestoval to do manželstva. Mal takýto dar, mal takéto povolanie od Boha a Božie slovo hovorí, že takých ľudí je skutočne veľmi málo. Sú takí ľudia, existujú, nemôžem povedať, že nie, ale je ich veľmi málo. A skutočne dielo, ktoré Apoštol Pavol vykonal behom relatívne krátkeho času, bolo obrovsky fenomenálne. A je otázka napríklad, keby žil v manželstve, vychovával deti a tak ďalej, či by vedel takýmto obrovským spôsobom slúžiť pánovi alebo nie. On bol hyperapoštolom a skutočne tak bol uchvátený Bohom, tak bol uchvátený Ježišom Kristom, že on sám o sebe hovoril, že mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. Teda celý jeho život bol vyplnený Kristom, Božou slávou a Božou prítomnosťou. V normálnom živote... Toto iba z časti je možné, pretože my všetci máme spoločenstvo s Ježišom Kristom, ale cez to všetko nie je iba spoločenstvo s Kristom, vytvára náš život, do toho máme rodiny, vychováme deti, venujeme sa biznisu, venujeme sa športu, venujeme sa vzdelaniu a rôznym ďalším veciam, čo je prirodzené, je normálne s tým, že nás ovplyvňuje Kristus. Ale Apoštol Pavol o sebe hovorí, že mne je žiť Kristus. Všetka jeho energia, jeho myšlienky, jeho vnútorný život, všetko bolo sústredené iba na Krista, na Božieho Syna. Práve preto o tom vieme povedať, že to bol dar, pretože to, to ani neviem v dnešnej dobe, či existuje taký človek na Zemi. Možno hej, nepoznám všetkých ľudí, ani všetkých Božích služobníkov, ale... Neviem, či v dnešnej dobe existuje takýto človek ako bol apoštol Pavol. Napríklad, ktorý s takouto energiou, s takýmto obrovským vydaním by slúžil pre pána, ktorý by nemal ani manželku, ani deti, ani nič, iba by žil pre pána, každý jeden deň ráno by sa zobudil a celý život by žil iba pre pána. Takíto ľudia v skutočnosti <laughs> neexistujú. Takíto ľudia neexistujú. Teraz ma napadla jedna pokušiteľská myšlienka, ktorú nemôžem povedať. <laughs> OK, dobre. Takže Apoštol Pavol, aj keď sám nežil v manželstve, predsa vedel absolútne fundovaným spôsobom o tom hovoriť. Prečo? Pretože išiel na samotný koreň vecí. Išiel na samotný koreň vecí, mal obrovské zjavenie o všetkých veciach. Apoštol Pavol, podľa mňa, keby existovala koronakríza, dneska by žil Apoštol Pavol, on by vyriešil všetko. Postavil by do pozoru všetkých šéfov Európskej únie, postavil by do pozoru všetkých šéfov Big Tech spoločnosti, všetkých, pretože Apoštol Pavol bol taký absolútne mega parafenomén, to, čo Boh robil skrze neho, akým spôsobom on rozmýšľal, že každú krízu, ktorá je na svete, vedel by vyriešiť. Ale jeho povolanie nebolo byť politikom, ale každú situáciu, ktorá bola, s ktorou by sa stretol, vedel by vyriešiť, pretože takým fenomenálnym spôsobom Boh, riešil, eh, boh konal skrze neho, že do všetkého by vedel mať vhľad. Do akú situáciu by vedel vyriešiť, absolútne jednoduchým spôsobom, fenomenálnym, nezopakovateľným nezopakovateľným. To treba povedať, že skutočne nezopakovateľným spôsobom. Preto aj v jeho dobe rôzni politici, aj takí, ktorí neboli kresťania a chceli byť jeho priateľom, lebo tá sláva a múdrosť, ktorá bola na jeho živote, skutočne vedela inšpirovať a vedela im pomôcť chápať veci, ktoré sa dejú na zemi, ktoré sa dejú okolo nich, bol obrovským fenomenom Apoštol Pavol. Pozrime, ale teda, pre nedostal, pretože beží čas, pozrime, čo nám hovorí list Efeským, 5. kapitola, od 22. verša do 33. Halenuja, 5. kapitola. Ženy, teraz poprosím vás trošku trpezlivosť, dobre? Rád som bol účastný jedného rozhovoru. Jedna dáma, ktorá bola mnohoročnou kresťankou, hovorí, že Apoštol Pavol vidno, že bol starý mládenec, tak to komentovala v tomto duchu, pretože nemal rád ženy. Toto bol jej pohľad na celú vec, pretože nikdy sa neoženil. A aj tu, na, keď začneme, čo hovorí o dámach, hneď hovorí, pozrite sa, že ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi. A skutočne ona takto vyhodnocovala, bola znovu zrodená kresťanka, nemôžem vám povedať jej meno, pretože hneď by ste vedeli identifikovať. Znovu zrodená kresťanka, naplnená svetým duchom, mne z toho stávali vlasy dubkom, keď som to samozrejme počul. Ale jej presvedčenie bolo, že Apoštol Pavol nemal rád ženy. Že bol zastanca mužského šovinizmu. A musím povedať, že ale keď objektívne prečítate to, čo tu hovorí, tu nie je žiadna zmienka o mužskom šovinizme, pretože hovorí, že obrov, väčší dôraz kladie na to, čo majú robiť muži ako ženy. Dáva aj pre ženy inštrukcie, ale aj keď začína ženami, dôraz kladie na mužov. Teda my budeme sa snažiť trošku zodpovedať, aké sú úlohy muža a aké sú úlohy ženy v manželstve. Môžeme prečítať. Ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaduje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy, mužovia milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil, očistiať ju kúpenom vody slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúcu škvrny, alebo vrázky, alebo niečoho takého, ale aby bola svetá a bezvadná. Tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy ako svoje vlastné tela. Kto miluje svoju ženu, sám seba miluje, lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje ako aj pán cirkev. Niektorí takto čítajú, že není, nikde, že není nikdy nikoho, kto by nenávidel svoje tela, ale ho opatruje a chová. Lebo tak sa správajú ku svojim ženám, ako keby to bolo nejaké tela v chlieve. Takto niektorí prečítajú, ale musíte dávať pozor, Biblia nehovorí, že každý chová, a opatruje svoje tela, <laughs> ale chová a opatruje svoje telo. Tak sa stará, tak sa chová, stará, tak sa stará o svoje telo, o svoje tela. <laughs> Lebo ho každý chová a opatruje ako aj pán cirkev, Lebo sme údami jeho tela, z jeho mesa a z jeho kosti. Za to opustí človek svojho otca a svoju mať a pripojí sa k svojej žene a tí dvaja budú jedno telo. Toto tajomstvo je veľké, ale ja hovorím vzťahom na Krista a vzťahom na církev. Avšak aj vy, jeden každý osobitne, tak nech miluje svoju ženu ako sám seba a žena, aby sa bála muža. Amen. A tu je treba povedať, že ten konzervatívny starosvedský jazyk, ktoré Božie slovo používa, to neznamená, že... Je treba takto chápať, pretože veľakrát svetlo prinesie to, keď my pozrieme tie, e, tie pôvodné jazyky, ktoré Božie slovo používa. Teda tu nie je reč o strachu, že žena má sa báť muža, pretože týrané ženy sa tak správajú, že keď muž ide domov, už dostane vnútornú triašku, začne ju bolieť žalúdok a tak ďalej a celá je vyklepaná. Tu nie je reč o tom, aby žena takýmto spôsobom sa bála svojho muža, ale je tu reč o tom, aby mala bázeň, Božiu bázeň vo svojom správaní sa voči svojmu mužovi. Ale k tomu sa dostaneme za chvíľu. A rád by som vám aj odporučil jednu z najlepších kníh, ktorá sa dostala vôbec na trh ohľadne manželstva. Volá sa Láska a úcta. A keď pozriete o tom, čo tu hovorí Apoštol Pavol, presne tieto dve veci vyzdvihuje a dáva ich absolútne do popredia. Teda ja by som rád, aj keď Apoštol Pavol začal, že žena, Začal ženami a hovorí, že ženy podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi. K tomu sa dostaneme za chvíľu. A navyše by som rád povedal, že tu Biblia nehovorí, že muž je pánom svojej ženy. Tu hovorí, že má sa tak podriadovať žena svojmu mužovi ako církev pánovi, ale zároveň dáva absolútnu podmienku a dáva príkaz, aby mužovia milovali svoje ženy. Teda tu nie je reč o despotickom vládnutí, tu nie je reč o lámaní osobnosti, pretože sú takí psychopati, ktorí hovoria, že každú ženu je treba zlomiť na to, aby stala sa poslušná a majú takéto myslenie. A na to treba povedať jednu vec. Neveriaci ľudia možno to nebudú vedieť pochopiť, ale kresťania musia chápať jednu vec že tak je dôležité, aby si sa správal voči svojej žene, ako ty by si chcel, aby Kristus sa správal voči tebe, ako voči kresťanovi aby Boh sa správal voči tebe. A hneď dostaneš úplne iný obraz o manželstve, úplne iný obraz dostaneš o tom, ako je treba sa správať voči svojej manželke. A takisto potom dostaneme sa k tomu, akým spôsobom majú dámy pristupovať voči svojim manželom. Ale najprv pozrime sa na povinnosti muža, čo nám o tom hovorí Božie slovo. A akým spôsobom toto funguje. A zvláštne starosvedský prístup. Niektorí hovoria, že to chápanie toho, že muž takým, povedal by som, absolútne despotickým spôsobom vedie svoju rodinu. Viacerí historici o tom hovoria, že sem sa to dostalo do tohto regiónu. To prišlo práve tureckou inváziou v stredoveku, keď Turci sem prišli. Oni sem priniesli tieto, toto chápanie, pretože to je islamský spôsob, islamský, islamské chápanie fungovania rodiny a manželstva. To sem neprinieslo kresťanstvo, to sem nepriniesla Biblia. To sem priniesla turecká invázia. A skutočne v islame dá sa to tak vidieť. Viete, že v najkonzervatívnejších naj islamských krajinách, my nedávno ste možno postrehli, možno rok, dva dozadu, že ženy sa stali rovnoprávne mužom, napríklad dostali právo šoférovať bez svojho muža. Pár rokov dozadu aby ste chápali, že toto myslenie a to chápanie manželstva a rodiny sem priniesol islám. To je absolútne na hony vzdialené biblickej kultúre, biblickému chápaniu fungovania rodiny a všetkých týchto vecí. Takže pozrime na úlohy muža. Keď Ježíš hovorí o mužoch, aj keď hovorí, že ženy nech sa podriadujú svojim mužom, tak ako církev pánovi, to neznamená, že ten mačoistický model by sa mal preniesť do rodiny, pretože manžel v rodine nemá byť ani Big Boss, ani diktátor, ani nejaký mačomen, pretože to, čo sme čítali, akým spôsobom Boh stvoril muža a ženu, videl, že muž sám o sebe bol, by som povedal, taký bezradný bol bezradný, nevedel naplniť svoje úlohy. A dá sa vidieť, v histórii toto bola veľká múdrosť, hovorí, že za každým úspešným mužom je treba hľadať jeho ženu. A teraz je veľmi relatívne, neviem, či to je veľmi dobrý príklad, ale teraz ma to napadlo, keď hovorím, hovorili napríklad o Obamovi, hovorili, že Obama, to, že sa stal prezidentom, to boli ambície jeho ženy. To neboli jeho vlastné ambície, ale ambície jeho ženy. A on síce bol mediálne úspešný, jeho politika nebola asi až tak úspešná, ale veľmi veľa takýchto ľudí je možné nájsť. Ja som teraz, ja mám veľmi rád historickú osobu Winstona Churchilla, veľmi ho obdevujem, prečítal som veľa kníh o jeho živote, o jeho vzťahu voči Židom, voči Izraelu a on bol jeden z najväčších sionistov 20. storočia. Keby nebolo Churchilla, moderný, moderný Izrael pravdepodobne by neexistoval. A kúpil som si teraz nedávnu knihu, ešte som ju neprečítal, ale chystám sa na ňu, ktorá sa volá Lady Clementine, jeho manželka sa volala Clementine a hovorili, hovoria o ňom, že ona mala obrovský vplyv na jeho život. Človek, o ktorom hovoria, že zachránil západnú civilizáciu počas druhou, druhej svetovej vojny, pretože ani a v Amerike nemali také videnie o dôležitosti porazenia Hitlera, ako mal Churchill. On chápal, že sú dve zlá na Zemi, komunizmus a hitlerovský fašistický režim. Oby dve tieto považoval za zlo, ktoré nesmie ovládnuť západnú civilizáciu a do určitej miery on bol záchrancom západného sveta. To, že akým spôsobom sa pustila Európa po druhej svetovej vojne, nehovoríme o dnešných dňoch, ale tesne po druhej svetovej vojne, to, že nastalo spojenie medzi Amerikou a Európou, našli k sebe splínutie, pretože historicky boli nepriatelia. To, že splínuli a spolu začali hradať nejakú cestu, to bolo výsledok práve jeho chápania, pretože bol obrovský vizionár a veľmi správne, veľakrát intuitívne, vyhodnotil veci a vedel sa v nich zorientovať. Aj to, že vedel postať taký velikán, ako bol on, to nebol on sám, ale obrovský vplyv na neho mala jeho žena s ňou rozoberal všetky svoje veci, rozoberal s ňou svoje politické vízie o tom, ako bude vyzerať svet po druhej svetovej vojne. Veľa týchto vecí s ňou rozoberal, písal listy, kde s ňou rozoberal tieto veci, kvali dennodennú korešpondenciu, niekoľko stranové listy písali spolu a rozoberali všetky tieto veci a ona ho v tom podporovala, pomáhala mu, aby jeho myšlienky sa vyostrili a aby sa vedel posunúť ďalej. Teda každý muž potrebuje pochopiť to, že to, že vstúpil do manželstva a že má ženu, je pre neho dar a požehnanie. A keď to začne chápať, začne vie, vie o mnoho väčšiu cenu odovzdať svojej manželke, o mnoho väčšiu hodnotu v nej vie vidieť. A mimochodom, historicky, Biblia hovorí, že to, že muži začali vnímať svoje ženy ako hračku, alebo ako nejaký šperk, alebo niečo podobné, chvíľkové potešenie, to Biblia hovorí, že to sa vyvinulo v kajnovskej línii po páde do hriechu. To nemalo nič spoločné s tou líniou, ktorá bola ovplyvňovaná Bohom, ktorá bola bola ovplyvňovaná Božím slovom, pretože Biblia iným spôsobom o týchto veciach hovorila, iným spôsobom o tom vravela. Teda akú úlohu má muž? Odpovede je veľmi jednoduchá. Každá žena, na to, aby bola šťastná, alebo normálna žena, pokiaľ je normálna, tak potrebuje nie až tak veľa vecí. Potrebuje pocit istoty a bezpečia, to je to, čo väčšina žien hľadá. Pretože väčšina žien sú matky, je v nich tento potenciál a vnútorne je v nich zakomponované, že hľadajú takého partnera, ktorý im zabeje, ktorý vytvorí ten pocit bezpečia. Pretože vníma to podvedome tak, že je tu ona a bude matka, bude mať deti, teda hľadajú takých mužov, ktorí vytvoria tento pocit bezpečia. Chcú domov, chcú bezpečie, chcú proste takýchto mužov mať po svojom boku. Druhá úloha, ktorá je, ktoré, čo ženy potrebujú, aká je zodpovednosť mužov, je, aby žene dali lásku. Každá žena potrebuje byť milovaná. To je ako slnko a kvet. Keď svieti slnko, kvet rozkvitne. Keď slnko nesvieti, kvet, kvet ostane zavretý. A je to veľmi podobné, aby žena naplnila svoj potenciál, potrebuje im byť milovaná. A tretia vec, ktorú muži musia dať svojim, ženom, svojim ženám, je, že ich musia zaopatrovať. A poviem vám zase, vedel by som vám povedať svedectva na... Každý prst zo svojej ruky, vedel by som vám povedať také svedectvá, kde muži v církvi napríklad pri osobných rozhovoroch mi povedali, jeden môj dobrý priateľ už je niekoľko rokov kresťanov, kresťanom, veľmi bojoval za to, aby Bohov finančne požehnal. Mal určitý strop, ktorý nevedel preraziť. A napríklad hovorí, že bol taký, nechcem povedať, že skrblík, ale nebol až taký nadšený z toho, aby míňal svoje peniaze na svoju manželku. A raz pri jednom rozhovore hovorí, že odkedy to začal robiť, jedného dňa mu to došlo, a začal robiť to, že začal viac peniazy míňať na svoju manželku. Začal jej kupovať rôzne darčeky, dopriávať jej veci, ktoré zdali sa mu zbytočne drahé, že to je zbytočné míňanie peniazy a tak ďalej. Začal jej toto dopriávať a hovorí, že jeho finančný život išiel takto hore. Pretože Biblia hovorí, že presne toto my máme robiť, toto robí aj Ježiš s nami a my chceme, aby Ježiš toto s nami robil. Amen. A Biblia hovorí, že tak, ako Ježiš opatruje církev, stará sa o ňu, aby bola bezvadná, slávna a tak ďalej. Ja veľakrát to zvyknem hovoriť, aj moja manželka, keď hovorí o manželstve. Keď som začal slúžiť, a, a, tak pri komunikácii s pastorom Jardom, vždycky, keď som mu zavolal, jeho prvá otázka voči mne bola, že či je moja žena šťastná. To bola jeho prvá otázka, ktorú mi položil. Ani sa so mnou nebavil ďalej. To bola jeho prvá otázka. A keď som mu nepovedal, že je šťastná, tak ani by sa o ničom inom so mnou nebavil. <laughs> a je to pravda, pretože Biblia hovorí, že žena je slávou mužovou. Takže ak chce niekto zistiť to že či je dobrým mužom, treba sa pozrieť na jeho manželku. Keď jeho okolie chce zistiť, či je dobrým mužom, treba sa pozrieť na jeho manželku. Keď to uvidí, keď ľudia toto vidia, môžu vidieť, že to je dobrý, zdravo rozmýšľajúci muž. Vie, aké sú jeho úlohy, vie toto urobiť. A není dobré, aby do toho vstúpilo hociaké rozptýlenie, aby tú energiu, ktorú má dať svojej žene, preto Biblia hovorí, že jeden muž a jedna žena na celý život, pretože to je toľko energie a toľko pozornosti to stojí, že netreba toto rozptýľovať, netreba to dávať na viacero, na viacero miest. Nedávno som mal jeden rozhovor, takisto s jedným dobrým kresťanským priateľom, hovorí, že čítal alebo niekde, proste dostali sa k nemu informácie o ženách, ktoré sú z, toho, z tej najkonzervatívnejšej vetvy mormonizmu. A hovorí, že niektorá, niektorá z manželiek Josepha Smitha, ktorý bol zakladateľ mormonskej cirkvi, napísala knihu, knihu. A tá kniha vyšla ešte pred koncom 19. storočia a volá sa nejako tak, že manželka číslo 4, alebo nejaké iné číslo. A hovorí, že ako, ako absolútne zle to vplývalo na tieto ženy, keď žili v mnohoženstve. Pretože hovorí, že nikdy nedostala to, čo čakala od svojho muža, že dostane, pretože nikdy nevedel. To nevedela to, že napríklad, keď išiel na služobnú cestu alebo na obchodnú cestu alebo na ďalšiu cestu, či si nedoniesie ďalšiu manželku s tým, že povie, že Boh mi povedal, že aj táto má byť moja manželka. A s každou pribúdajúcou iba... Hasla ich nádej a ich túžba a ich očakávanie a skončili ako absolútne depresívne, zakomplexované, odmietnuté ženy, pretože cítili, že to, čo patrilo iba im, dával niekde inde. A dnes tak svet funguje, že síce u nás nie je povolené mnohoženstvo, čo sa týka manželstva, neexistuje u nás ten, tento poligamný spôsob života, ale muži, popri tom, že majú jednu zákonnú manželku, majú x ďalších žien a presne toto isté sa ale deje. Ten princíp je veľmi jednoduchý, pretože to, čo muž má, má dať jednej žene. Keď to funguje, keď to dobre funguje, vďaka Bohu, keď to dobre funguje, tak ako Ježiš má iba jednu cirkev, jednu zákonitú manželku, a nemá ďalšie milenky a tak ďalej, má len jednu manželku, vďaka Bohu, o ktorej hovorí, že tá v sláve sa postaví po jeho boku. Amen. Keď toto sa dostane do myslí ľudí a pochopia to, keď ľudia toto pochopia a muži, keď toto začnú chápať, tak do veľkej miery majú vyhraté. Tým nechcem povedať, že problémy sú iba u mužov, pretože aj ženy musia chápať svoje úlohy, ale pokiaľ ide o mužov, je to veľmi jednoduché. Takýmto spôsobom to funguje. A samozrejme, že aj muži vedia, vedia, vedia ničiť životy svojim manželkám. Sú takí muži, ktorí to tak chápu, berú to ako svoje životné poslanie. A musím povedať, že aj keď to není úplne jednoduché, muži sa musia učiť komunikovať so svojimi manželkami, musia sa učiť to, ako prejavovať svoje emócie voči svojim manželkám a tak ďalej. Aj keď uznám, aj sám som 100% muž, nie vždy je to úplne jednoduché, ale bola taká komédia kedysi, volala sa Som nesmený, ale liečím sa. Neviem, či ste videli s Pierom Rišárom. Odporúčam na nedelný večer, dobrý film. Ale v každom prípade uh, nikdy netreba sa vzdať a treba ísť ďalej. A keď jeden muž je ochotný takto investovať do svojho manželstva, vie vytvoriť nebo na zemi. A samozrejme, že keďže manželstvo je spolužitie dvoch ľudí, sú tu aj úlohy, ktoré sa týkajú žien a ktoré sa týkajú manželiek. A je to zaujímavé, že pokiaľ ide o manželky, tak Božie slovo stále zdôrazňuje to, aby ženy sa podriadovali svojim mužom. A môžeme pozrieť ešte aj iné miesto. Poďme do prvého listu Timoteovi, druhá kapitola od 9. verša. Tu na veľmi silne Apoštol Pavol to definuje a hovorí, že čo nedovoluje žene, čo není žene dovolené, čo je prekročenie hranice. Od 9. verša. Takisto aj ženy v rúchu zdobnom, slušnom, ozdobovať sa so stydlivosťou a rozumnosťou, nie zápletami vlasov, zlatom, perlami alebo drahým rúchom, ale to, čo slúší ženám, ktoré sa priznávajúc k Bohu, slibujú Boha dobrými skutkami. Teda hovorí o tom, Dneska je veľký trend, the trend, veľa mužov, práve preto, že sú závislí na pornografii, chceli by, aby ich manželky sa obliekali ako prostitútky. Nechcem nikomu vstupovať do manželstva, teda do, do svedomia, ani do manželstva, samozrejme. Stačí mi jedno. A som z neho požehnaný na celý život, samozrejme. Ale... To sú roky prežité v manželstve. Ale... Podľa mňa je to šialené. Muži, ktorí toto chcú, Sami svoje ženy vedú do tej pozície, aby stávali sa atraktívne pre iných mužov a aby ich lovili iní mužovia. Čo samozrejme žiaden muž nechce. Ale zároveň chce, aby jeho manželka tak vyzývavo sa správala, obriekala, aby chodila ako prostitútka a nemôže potom sa čudovať, že stáva sa objektom záujmu aj iných mužov. Pretože buď to žena bude e, tak, ako tu Biblia hovorí, bude cudná, stydlivá raz jedna sestra sa pýtala, že prečo ženy majú byť čudné. Lebo nikdy nepočula ten starosvedský výraz, že cudná, cudnosť. A pýtala sa, že prečo ženy majú byť čudné. A dneska by som povedal, že oni nemajú byť, oni sú. OK, dobre. Prečo ženy majú byť cudné? Práve z toho dôvodu, tu zase nejde o to, aby nosili hijab, alebo ten islámsky spôsob odevu, to hovorí o tom, že ženy samozrejme majú sa obliekať elegantne, majú vyzerať trendy, pekne upravené a tak ďalej, je to úplne v poriadku, ale existuje taký druh módy, kde absolútne sa vystvihuje ten sex appeal a absolútne prichádza do popredia tá vyzývavosť. A to je, to, to je jeden z dôvodov, muži sami si za to môžu, keď chcú, aby ich ženy takto sa správali a potom sa čudujú, že stávajú sa objektami toho, že iní lovci po nich idú a lovia ich a snažia ich ukoristiť, snažia sa ich získať, pretože ich sami k tomu privedú. A Biblia hovorí, že skutočná ozdoba je to, ktorú človek má, a to sa týka aj mužov a žien. Samozrejme, každý sa rád pekne oblečie a tak ďalej, ale to, čo ľudí ozdobuje, je ich charakter, je ich vnútorný život a tak ďalej, vnútorný stav. A to, čo ľudia vnútorne vyžadujú, vyžarujú z ich vnútra, to je to, čo ľudí robí príťažlivými a robí ich, uh, robí ich zaujímavými. Raz som videl jeden rozhovor, uh, jeden starý politik si zobral mladú ženu. A pýtali sa tej mladej ženy, že čo je na ňom najviac sexy orgán. A ona povedala, že jeho mozog. <laughs> pretože skutočne mladú ženu starý muž fascinoval jeho, spôsoby, jeho spôsobom myslenia a tak ďalej. A je to pravda, že na prvý pohľad ani z prirodzeného hľadiska nebolo, že čo by ju mohlo na ňom priťahovať, pretože bol taký veľký vekový rozdiel a proste vyzerali, ako sa hovorí, že kráska, netvor a tak ďalej, hej, že bolo to také podobné. A, a, ale cez to všetko tento muž vedel zaujať túto mladú ženu práve kvôli tomu, že boli iné veci, ktoré na prvý pohľad proste, ktoré sa stali príťažlivé. <laughs> OK, dobre, aby som sa nezamotal príliš dobre. <laughs> teda hovorí žena, od 11. verša pokračujeme, žena, e, e, ženy, e, žena, nech sa v tichosti učí s celou poddanosťou, žene nedovolujem učiť ani vládnuť nad mužom, ale nech je ticho. Lebo Adam bol stvorený prvý, až potom Eva, ani Adam nebol zvedený, ale žena, súd zvedená, dopustila sa prestúpenia, no bude spasená rodením detí, ak zostanú oni ženy vo viere a v láske a v posvetení s rozumnosťou. Ak nás pozerajú zastanci feministického hnutia alebo zástankyne, vrúcne odporúčam. Dámy, toto je návod na šťastný život. <laughs> Buďte ticho a rodte deti. <laughs> <Okay>. <laughs> Čo som mal povedať, som povedal, môžem ísť domov. <laughs> ale nie. <laughs> Prečo to hovorí? Prečo to Biblia hovorí? Prečo Apoštol Pavol toto hovorí? A musím vám povedať, že toto je to tajomstvo, ktoré veľa ľudí nechápe. Pretože bez žie, ženy majú obrovskú moc a majú obrovskú schopnosť. Každá žena má schopnosť urobiť svojho muža absolútne úspešným mužom. Absolutne úspešným mužom. Túto schopnosť majú v sebe ženy. A to je to tajomstvo, o ktorom hovorí Božie slovo. To je to tajomstvo, o ktorom písmo hovorí, že prečo Boh stvoril ženu. Pretože videl, že Ádám sám bez ženy bol bezradný. A nie náhodou o starých mládencoch, veľakrát sa hovorí, že správa sa ako taký balván. Pretože muž bez ženy, to je ako neotesaný kameň. Je to pravda, či sa nám to páči alebo nie. Teraz páni možno na mňa budú mať trochu hnev, ale je to pravda, že muž bez ženy je ako neotesaný kameň. Má obrovský potenciál. Keď ho uvidí nejaký sochár, vidí hneď, čo by sa z neho dalo vytesať a tak ďalej. Má fantáziu, má víziu, je vidieť tieto veci. Do posledného detailu vie si to predstaviť. A každý muž bez ženy je veľmi podobný tomuto, čo sa tohto týka. A veľakrát je to tak, že ženy chceli byť ideálnych mužov, pretože vytvárajú si ten obraz, nemajú tú fantáziu a tú víziu, čo s týmto mužom sa dá dosiahnuť a preto dívajú sa na rôznych iných mužov. Sú také dámy, ktoré napríklad, videl som to, že boli také dámy, ktoré, pre ktorých vždycky bol atraktívny ten muž, ktorý sa už oženil. Nikdy nie je ten, ktorý bol slobodný, ale taký muž, ktorý vždycky bol pre ňu atraktívny, ktorý už žil v manželstve. Vždycky toho si zidealizovala, pretože už videla opracovaný materiál ale keď nejaký muž bol slobodný, tak tým dostatočne pohrdala, nebol pre ňu dostatočne zaujímavý, pretože bol ešte iba tým materiálom. A keď ten istý muž sa oženil napríklad a už chvíľu žil v manželstve a jeho manželka trochu mu pomohla, bola mu naroveň a na pomoc, tak ako to Eva hovorí o, o Eve pri Adamovi, naraz ten muž stal sa aj pre ňu úplne atraktívny, ale predtým, kým bol slobodný, nemala o neho nejaký záujem. A je to obrovský, je to obrovská pravda, priatelia, toto je obrovské zjavenie, ktoré Boží slovo hovorí. A toto dámy musia pochopiť, pretože ženy majú tú moc, majú obrovskú moc v životoch mužov a vedia urobiť dve veci. Buď to vedia svojich mužov zničiť, vedia ich infantilizovať a zabrániť tomu, aby sa rozvinuli, pretože ženy vedia byť obrovsky schopné. Napríklad, sú také ženy, ktorých život do toho donúti, napríklad keď sama žena vychováva deti. Sú také ženy, ktoré musia zastať aj úlohu otca, aj úlohy matky a mnohé to robia s takou excelentnosťou, že normálny človek by pred nimi dal klopu k dolu. Museli sa stať natoľko schopné, kvôli prežitiu seba a svojich detí, že museli nahradiť aj úlohu svojich manželov. A poviem vám, priatelia, že práve v tomto je treba obnoviť svoju mysel, pretože svet a feminizmus a všetky tieto možné veci natoľko devastujú myslenie ľudí, že veľa žien tieto veci nevie vidieť. Takisto chápu muža skorej ako zdroj existencie alebo chápu muža ako chvíľkové potešenie a rôznym takýmto spôsobom tá podstata manželstva úplne sa vytvára. Ale my musíme chápať manželstvo komplexne, že Boh má plán so životmi ľudí má plán s rodinami. Plán pre rodinu nie je len to, aby muž a žena spolu prežili a vydržali až do konca. Plán je o mnoho väčší, pretože Boh chce rodiny umiestniť do Božieho diela a do Božej práce, aby spodili deti, aby ich vychovali tak, aby tiež spoznali Boha, vedeli slúžiť Bohu a toto, aby sa stále reprodukovalo a išlo o mnoho ďalej, pretože manželstvo nemôže byť otrhnuté od Boha a od Božej vôle a od Božieho diela vtedy vie naplniť svoj potenciál. A ženy majú tento, túto schopnosť. Niekedy sa stane, že muži v ženách hľadajú matky, napríklad. A to nie je veľmi dobrý stav, pretože každý muž, ktorý vstúpi do manželstva, mal by si uvedomiť, že mení sa jeho pozícia, pretože on sa stáva hlavou a musí sa naučiť jednej veci, ktorú nie radi muži robia, musí sa postaviť do úlohy zodpovednosti. Musí sa učiť zobrať zodpovednosť. Toto veľakrát muži nie sú ochotní, preto ich ženy dostanú sa do tej pozície, že začnú nad nimi vládnuť a tak ďalej. Sú ženy, ktoré ani nedajú svojim mužom šancu, aby sa rozvinuli, aby zobrali túto zodpovednosť, aby zobrali autoritu, aby sa stali hlavou domácnosti, ale to je iba obrovský potenciál problémov. Napríklad, Biblia hovorí, preto o tom hovorí, že nedovolujem žene, aby učila, v origináli je didaskalos, čo znamená aj učiť, ale aj poučovať. A v tom, v tom, v tom ľudskom spolužití je toto o pravdivejšie, že nedovolujem žene, aby poučovala svojho muža. Pretože sú také dámy, ktoré svojim jazykom zničili životy svojich mužov svojimi rečami a neprestajným dobiedzaním a neprestajným poukazovaním na tom, že mal by si byť taký a nie si a blablabla a tak ďalej. A neprestajne šijú do svojich mužov, vedia ich úplne zlomiť a vedia ich úplne zničiť. A toto hovorí Biblia, že práve preto, že muž je taký vzácný materiál a ten potenciál, ktorý v ňom je, ktorý v ňom je, je treba oslobodiť. Ďalšia vec, ktorá hovorí, že nedovolujem žene, aby vládla, panovala nad mužom, Určite ste počuli taký výraz, že to je taká panovačná ženská. O tom hovorí, že nedovolujem žene, aby panovala nad mužom, pretože týmto muži stanú sa infantilnými. Nerozvinú sa ich život, ich potenciál sa nerozvinie. Toto je jeden z dôvodov, prečo napríklad aj v církvi muži nevedia sa rozvinúť, pretože tento fenomén existuje a je to zvláštne. My poznáme ten fenomén ducha Jezábel a vieme, že aj muži vedia zničiť životy svojich žien, ale vo väčšinou meritku dá sa povedať, že ženy vedia o mnoho efektívnejšie a o mnoho účinnejšie zničiť životy svojich mužov. Takže stanú sa ničím tým, že tak sa k ním správajú, takým spôsobom k ním jednajú, že nedajú im šancu, nedovolia im, aby muž bol pozvihnutý a aby stál vedľa nich plnohodnotný muž, pretože znovu poviem, väčšina mužov potrebuje, aby ich ženy im v tom pomohli aby ich povzbudili. A práve v tomto je, že tá kniha Láska a úcta veľmi dobre hovorí, pretože hovorí o tom, že mužom je, je dôležité, aby im preukazovali úctu, pretože tá zmena, aby z chlapca sa stal muž, aby sa stal z neho zrelý, dospelý muž, ktorý je schopný zobrať autoritu a tak ďalej. Práve kvôli tomu je dôležité mužov povzbudzovať a dámy, ktoré to robia, sú absolútne múdre. Božie slovo toto jednoznačne hovorí. A samozrejme, keď ide o pánovanie, existuje veľmi veľa techník, ktoré je možné na to použiť. Prečo Biblia hovorí, aby žena nevládla nad mužom? Pretože môžu v rodinách existovať rôzne veci, ako napríklad sexuálna manipulácia, že na to sú rôzne ťahy, napríklad ženu každý deň boli hlava keď sa nespráva muž tak, ako je treba, ako ona od neho očakáva. A nechápu títo ľudia, ktorí jednajú týmto spôsobom, to je jedno, či muž alebo žena, pretože aj muži sa vedia takýmto spôsobom správať, vedia manipulovať svoje manželky, takisto ženy vedia manipulovať svojich mužov. A je to veľmi zaujímavé, že tí ľudia, ktorí toto chcú, nechcú investovať do toho druhého človeka, ale musíte chápať, že manželstvo a rodina funguje ako sejba a žatva, funguje presne na týchto princípoch, že musíš investovať, aby si zožal. Keď muž je ochotný investovať do svojej ženy, jeho žena bude k nemu milá, bude na neho dobrá, bude ho milovať a tak ďalej, bude ho podporovať v rôznych veciach. Keď žena investuje do svojho muža, pomôže mu, no, aby stal sa takým mužom, na ktorého môže byť hrdá a tak ďalej, ktorý skutočne aj jej život pozdvihuje a dáva ho do lepšieho svetla. Dneska je veľmi veľa ľudí tak egoisticky zameraných, že majú iba vlastný záujem a chcú z toho druhého vyžmíkať všetko, čo sa, zdá, čo sa dá pre dosiahnutie svojho vlastného záujmu preto to manželstva nefungujú. A viem, že veľakrát sme hovorili o manželstve, ale cítil som, že nejako Svetý Duch dal toto do mojho srdca počas týchto dní, aby sme o tom hovorili. Takže, priatelia, buďme múdri. Je tu obrovská milosť, je obrovská, je obrovská možnosť, aby aj v dnešnej dobe rodiny fungovali. Ja vidím, vďaka Bohu, že v cirkvi je veľa dobre fungujúcich rodín, veľa dobre fungujúcich manželstiev, je pomerne veľká stabilita a môžeme v tomto pokračovať ďalej mladí ľudia, ktorí sú pred manželstvom, môžu pokračovať v tejto línii. Ľudia, ktorí sú pred sebou, ktorí uh, uh, už sú tesne pred manželstvom, alebo ktorí plánujú budúcnosť, väčšina z nich plánuje rodinu, manželstvo a tak ďalej. A dneska možno mladí ľudia pýtajú sa, uh, že či to má zmysel, keď za chvíľu príde pán, či má zmysel založiť rodinu a ďalšie veci, odpovedie je veľmi jednoduchá. V každom prípade áno. Dobre. A bojujeme za to, aby rodiny boli umiestnené medzi Boží ľud, aby boli umiestnené do Božího kráľovstva. Samozrejme, na jednom zhromaždení nedá sa všetko povedať. Sú rôzne otázky, ktoré by si ešte zaslúžili pozornosť. Napríklad, jedna veľká oblast je, čo keď sa obráti žena, ktorá nemá, ktorá nemá spaseného manžela. Obráti sa už a žije v manželstve, ale jej manžel nie je spasený. Odpovedie, Napríklad ďalšia otázka je, čo keď muž a žena sú natoľko rozdielní v duchovnom chápaní a v nasledovaní pána, že žena je o mnoho horlivejšia ako jej manžel. Či musí za každú cenu poslúchať svojho manžela? A odpoveď je, že vzťah s Bohom je tak individuálna rovina, že žena nemusí poslúchať muža vo veciach, v žiadnom prípade, vo veciach, ktoré sú v rozpore s jej svedomím, ktoré sú v rozpore s tým, čo hovorí Božie slovo. Žiaden muž svoju ženu nemôže donútiť, aby jednala v rozpore s Božím slovom. Takisto žiadna žena nemá právo donútiť svojho muža, aby jednal v rozpore s Božím slovom a tak ďalej, aby jednal v rozpore so svojím svedomím. To sú veci, proste, ktoré by si zaslúžili samozrejme samostatné posolstvo a tak ďalej, ale je veľmi veľa oblastí, ale ale chcel som vás pouzbudiť, priatelia, aby ten obraz sme mali pred sebou Krista a cirkvi. Toto je jediný priateľný obraz toho, ako môže fungovať manželstvo, pretože dáva ho ďalej. Moji, moji rodičia, čo sa pamätám ako dieťa, mali dobre fungujúce manželstvo, mali dobre fungujúci vzťah, ja som to tak vnímal, aspoň do určitého bodu. A cez to všetko nemôžem povedať, že mohli by mi byť vzorom ani v tých najlepších prípadoch, pretože mojím vzorom je Ježíš. A to vám odporúčam, aby boli ste múdri priatelia, aby tento obraz ste držali pred sebou. Nech vás Boh požehná. Môžeme sa modliť na záver. Haleluja. Svetý Bože, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti za tvoju milosť, ďakujeme za tvoje požehnanie, ďakujeme, páne, za to, že ty si utvoril, páne, ten útvar manželstva a ďakujem ti, že dávaš múdrosť a požehnanie na to, aby vznikali rodiny a ďakujeme, že máme Božie slovo a môžeme obnoviť svoju mysel a môžeme mať, páne, videnie o dobre fungujúcich rodinách a manželstvách a ďakujeme za všetky rodiny, páne, v cirkvi, ďakujem ti, pane za rodiny, pane aj našich divák ktorí nás pozerajú a prosím ťa, menej Ježíš, aby každého jedného osobne si požehnal a aby každý videl pred sebou to, že jeho najlepšie dni sú ešte stále pred ním. mene Ježiša Krista. Amen. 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 Ďaká pánovi.